navlekanie vetroňov, na výcvik pilotov motorárov, na navigačné výcviky, na výcviky lietania na prístrojoch, nočné lety a tak ďalej. Jednoducho veľmi všestranná mašina, navyše použiteľná aj na výcvik základov, akrobácie, ako úspešný následovník lietadla Z Zlín 42. Zhruba je necelých 20 rokov rozdiel medzi týmito dvoma lietadlami, ale aj jeden aj druhý model si stále môžete nájsť v slovenských aerokluboch. Zaujímavý ostrovskosený tvar, takmer dôsledne obdĺžných krídel, vynikajúce letové vlastnosti, robustné lietadlo, vhodné do každého počasia. Medzi lietadlami bojovými. Vezmite si napríklad včera veľakrát spomínané F4 Corsair, lietadlo s veľmi charakteristickým profilom dvojitého V na krídlach, s tým obrovským motorom, s obrovskou vrtuľou, vďaka tomu vlastne to skosenie muselo byť také, aby nešúchala o zem, aby A taká základná informácia, LAPL licencia, čiže Light Aircraft Pilot License, sa dá robiť už od 15 rokov. Už na získanie licencie potrebujete mať 17 rokov veku. Takže naozaj nie je to niečo, s čím treba otárať. Ak máte dobrý zdravotný stav a máte vášeň pre lietanie, tak to skúste. Prečo nie? Potom samozrejme ponúkajú aj PPL, to je Private Pilot License, to je už tá vyššia kategória typu A a tam je to od 17 rokov možné získať. Tak aj toto vám Jetfly SRO ponúka. Samozrejme je jeho. Oppo nakoniec. To ste vy? OK. Jasná Monička. Zobrali bratčeka? She really doesn't like the way. Not really into hesitation. Vždy to nebýva tu zadarmo teda, pokiaľ nie ste europoslanec. OK, ďakujem pekne a srdečne pozývame do vášho stánku. Budeme sa ešte akceptovať. Ďakujem. Jozef Pivarči mladší, takto tesný prelet na dráhou a jemné pristátie na dráhu 19 Piešťanského letiska. Ďakujeme veľmi pekne, Jetfly SRO.